nedeľu večer som sa vracal z posledného tohoročného turné autobusov linku Bratislava-Košice. Únava i spokojnosť mi šidala na oči, no keď sme ešte blížili k Uzvolenu, začal som še hnízdiť jak kura na vajcoch. Oči som vyvaľoval jak lačný rom na vypražanú kačku, cesta jak sklo a autobus začal s nami chodiť jak mladé cele, ktoré je pol hodinu na nohoch. Tomu, co šedel pri mne, hutorím, takšie mi zdá, že Vianoce prežijeme v Bilím. Myslíte, že bude sneh? Nie, v Sádre. Nakoniec sme ostali stac, co bolo najrozumnejší, a šofer hľadal očami cestárov s takú nádejou, jak opitý chlop vlak pri obrubníku chodníka. Keďže po 2 hodinoch objavili a nás ustala kolona, skoro sme zakľapkali. Ja keby prišli balíky z humanitárnu pomoc. Každý kvitoval, že ich december neprekvapil a že uverili tomu, co od rána v rádiu meteorologové oznamovali. O 5:30 ráno sme mali buď v Košicoch. No o 7:30 ráno sme došli do Rimavskej Soboty. Tam nám šofér oznámil, že je autobus pokažený a my musíme ísť ďalším spojom. Ďalší spoj o 8:00 nás zobral s tým, že sme museli kúpiť nové lístky, bo on už je druhá firma. Chcel som mu dať povedec, ale plecami mi naznačil, že mu môžem vylísť na chríve. Urobil by som to rád, bo na Somároj som ešte nebol. No, boli sme uspokojení, že v Košicoch nám penieži prepláca. Zasmial som še tomu predsilvestrovskému vtipu, no povedal som sebe, Ander v živote si stracil vecej. Môj spolucestujúci, že by mi vylepšil náladu, začal. Keď ste spomínali Vianoce, moja manželka by chcela pod stromček dieťatko. Nerobce to, hutorím. Napadá mu do očí ihliče. Skúšil to z druhej strany. Čo nového v Košiciach? A reku, jedna stará 90-ročná žena má decko. Nepovedzte. A to decko žije? Hej, už je v dôchodku. Po Košice som už mal pokoj. Cirkus však nastal, keď nám vyšvetľovali, že to bola chyba, že šofer zobral penieži a že my musíme teraz dať žiadosť na preplacenie a že trestnul som s dverami a išiel taxíkom domu, že by som še aspoň naobedoval. Prúser som ulápil ešte aj v taxíku, keď s hutorým šoferovi to tú koliu na zadným šedadle. Furvožice, to je moja žena v bundze. Ani neznám, jak som otvoril dvere na dome, no v momente som videl, že Erža má daco s očami, bo nemohla na mne ani kúkať. Na obid mi zobrala frištik, ten mi zohrala a pri tým trepala, že me od rána čeká a že čula, že vianočné stromčeky sú drahé. Neboj, šeri. Čítal som, že od 26. decembra budú lacnejšie. Nestačil som ani chleba dojesť, už mi dala tašku do ruky, že by som utekal na nákup a skoro še vrácil, bo chceše poradiť, co komu kúpime pod stromik. Tu mám v sebe, pre mňa každý rok bude pod stromikom stojan. Po ceste do obchodu som vám štretnul čudáka, co mi hlavu pilil, že ešte na Vianoce, alebo jak mi východňare hutoríme pán Ander na Kračun, ani nechceši, bo býva s 2 bratmi v jednej chyži a tam je hrozný smrad, že ešte nedá vytrímať. Jeden chová šidze mačky, druhý ježa a 3 psov. A to nemôžete otvoriť z oblak a vyvetrať. Nemôžem, pán Ander, bo by mi holuby uleceli. Chcel som dať co povedzec, ale sypal ďalej. Toho roku nebudeme musieť aspoň kapra zabíjať. A to zaš preco. Samým im pukne šerco, keď uvidza, za jakú cenu ich predávajú. No ale jedno je pravda, trepal ďalej. Rybu neulapíce na sľuby jak voliča. Šťastie, že sme už boli pri obchodze, bo hlava mi išla puknúť. Máte všetko? Už špialače predavačka. Ešte toaletný papír som zabudnul. Lacnejší alebo drahší? Drahší, však budú Vianoce.